Krásny pohodu vidím pri ďalšom videu v škole finančnej gramotnosti. Aktuálny pohľad na stav slovenskej politiky, svetovej ekonomiky a geopolitiky. Slovenská politika je v takom štádiu, že porazení nevedia prijať svoju prehru a stále vykrikujú svoje nezmysly do mienkotvorných médií. Ja si stále myslím, a to by som chcel každého jedného z vás poradiť, aby ste týchto ľudí ani nesledovali, ani nepropagovali. Lebo ja si myslím, že čas bláznov tu už bol, treba sa pozerať dopredu a hlavne dobre počúvať a sledovať, čo urobí nová vláda. To, čo rozprávajú blázni a vykrikujú, to je strata času. Ja stále verím, že to Slovensko sa vydá správnou cestou, aj keď to má sťažené s vecami, ktoré tu nechali blázni. Som veľmi rád, že mi píšete, som veľmi rád, že sa medzi vami nájdú ľudia, ktorí je drvivá väčšina, ktorí sledujú môj kanál v škole finančnej gramotnosti a stoja za zdravým sedliackým rozumom. Stále upozorňujem, že treba byť obozretný a stále používať kritické myslenie, ktoré nás stále posúva dopredu a ktorý to kritické myslenie zdokonaluje zdravý sedliacky rozum. Slovenskú politiku necháme už politikov, lebo hovorím, a keď to niekedy mám čas a sledujem, tak títo blázni nemajú porozumenie pre múdrosť. Takže ich nechať vykvičať a časom aj tak prejdú do zabudnutia. Čo sa týka svetovej politiky, tam je to isté. Mnoho štátov začína používať vlastné meny na medzinárodný obchod. Ďalšie štáty podali žiadosť do skupiny BRICS. Extrémne klesajú obchody medzi Nemeckou a Čínou. Sú na historických minimách dovoz-vývoz. A to jasne ukazuje smer, kde sa Východ presúva, že o tú našu Európu prestáva byť záujem. A to je to, čo by sme mali byť obozretní a hlavne sa pripraviť, že príde nový svet a Západ a západná Európa a celková Európa stratí štatút toho múdra. Lebo keď vidíme, kde sa nachádza politika v Európe, v celej Európe, tak nekorešponduje to so zdravým sedliackým rozumom. Ako som hovoril v predchádzajúcom videu, tí z vás, ktorí využili priaznivé ceny zlata a hlavne striebra a využili to na nákup, tak urobili veľmi dobré. Ceny zlata a striebra stúpajú. Jedna taká zaujímavá informácia. Videl som štatistiku, že keby sa použila peňažná zásoba amerického dolára, že koľko by stala 1 unca zlata v Amerike. Cena je nejakých $82 000 za 1 uncu. Takéto prepočty sú urobené a nájdete ich v tabuľke na mojom Telegram kanáli, kde sa prepočítava peňažná zásoba. To znamená,
koľko daný štát natlačil peňazí a vydával aktív, je to prepočítané a tam uvidíte, kto má akú menu. A nedarmo sa hovorí, že v čase krízy, keď veľké subjekty, ako bola Veľká ríša, Rímska ríša, tie subjekty, keď popadali, že zistili, že to, čomu verili tí ľudia, peniazom, tak stratilo zo dňa na deň moc a silu. Takže je dobré mať zlatie v striebre, je dobré si urobiť ešte raz poriadok vo svojich aktívach, je dobré, aby ľudia boli obozretní, možno, že porušili ešte nejaké poistky, kde boli sporiace programy a založili si sporiaci program do zlata alebo do striebra. Tu si dajte pozor, aby dané peniaze sa prepočítavali na gram v jednej unci, lebo ak si zoberiete a bude vám niekto predávať a budete sporiť v grame a potom si to dáte, lebo kalkulačka vás nepodvedie, koľko vás ide potom jedna unca, tak daný subjekt na tej jednej unce od vás vylákal ďalších 500 eur navyše oproti reálnej cene danej unce. Na toto si dajte pozor, lebo ja som sa ešte nestretol so spoločnosťou, ktorá by mala nastavený program, ako mám svoj program v spoločnosti Abdis Investment, kde sa keď klient pošle peniaze, sa mu to prerátava na aktuálny kurz danej unce. Nie, že za 70 alebo 75 eur daný gram, ale daný gram v unci. A na jednej unci sú to obrovské peniaze. Takže ak máte záujem si založiť sporiaci program do zlata, do striebra, do platiny, treba sa mi ozvať. Ďalšia informácia, ďalšie spoločnosti, ďalšie štáty chcú prejsť pod BRIC. Mnoho spoločností a mnoho štátov prechádza na vlastné meny, na medzinárodný obchod, extrémne vypúšťajú dolár a tie zmeny, obrovské zmeny prídu. Jedna malá informácia, cena zlata, cena striebra v rámci posledných 5 rokov v decembri, januári stúpla v priemere o 5 až 7 %. Na toto si dávajte pozor, využite ešte dobré ceny, lebo zlomový rok 2024 sa extrémne rýchlo blíži a je dobré, aby ste ešte dokázali nakúpiť drahé kovy za priaznivé ceny. Aj keď, ako som už upozorňoval v predchádzajúcom videu, cena striebra bola priaznivá, cena zlata bola priaznivá, malý prepočet v Comexe na počet otvorených zmluv, tak keby to je otvorené zmluva, to znamená, človek si kúpi papier a potom, keď má krátku alebo dlhšiu splatnosť a keď súhlasí s dodávkou, to znamená, že bude chcieť mať vyplatené kúpený tovar vo fyzickej forme, tak striebro by na týchto zmluvách, keby všetci ľudia sa rozhodli, že chcú mať fyzickú dodávku, by na Comex burze sa zlikvidovalo fyzické. By ho nebolo. A rozprávam o sume 600 miliónov dolárov. Nie miliardy. Za 600 miliónov dolárov je fyzické striebro na Comex burze. Otázka znie, či je to striebro v fyzickej forme, má ten Comex burza, alebo ako už upozorňujem 3 alebo 4 roky, že to papierovo to len nejak falšujú a to zbytočne to nejako tam kamuflujú. Jedna základná informácia, pred 3 rokmi Číňania sa chválili
veľkým trezorom na 15 tisíc tón strieborných plus nejak obrovské množstvo zlata. Už sú nové informácie, že tento trezor nie je jeden postavený v Číne, ale je ich niekoľko. A Číňania nechcú povedať, koľko takých trezorov majú po celej Číne. Takže ešte raz sa vrátime k tomu, že aby sa jedného dňa nestalo, že prídete a budete chcieť fyzické zlato alebo fyzické striebro a to striebro alebo zlato nekúpite. Na druhej strane, a už sa o tom verejne rozpráva, že ceny drahých kovov nebude určovať západ, alebo bude určovať východ. Tam, kde je ekonomika, tam, kde je motor svetovej ekonomiky a tam, kde je to bohatstvo. Reálne je. Nie papierovo, ale reálne bohatstvo, kde je. A ono sa rozpráva, že aby ste neboli prekvapení, že 1 unca zlata vyletí za jeden deň $500 na 1 uncu. Budete náramne prekvapení. Otázka znie potom, akú máte menu. Ako menu daného štátu. Či to je česká koruna, či to je euro, či to je poľský zloty. Všetky centrálne banky, okrem eurozóny, to znamená aj Slovenska, nakupujú zlato. Eurozóna, to funguje tak, už som povedal v predchádzajúcom videu, tam sa guvernéri môžu dohodnúť a povoliť danému štátu nakúpiť zlato alebo striebro. Takže sú obrovské zmeny v geopolitike a je dobré sa na novú dobu pripraviť. A je to len na vás, na niekom inom. Takže krásny pohodový deň a vy užite si ďalší týždeň a prestaňte počúvať blázno z opozície. Krásny pohodový deň.